Čo sa týka klavírneho diela, ktoré je vlastne historicky prvým vydaním, prvým tezaurom slovenského klasického skladateľa, akým je Eugen Suchoň, to malo svoju prehistóriu v tom, že keď som dával a kompletizoval pozostalosť Eugena Suchoňa, tak mi prišla na úm myšlienka dopátrať sa koreňov klavírnej tvorby a vôbec Suchoňovho vzťahu ku klavíru. A tak som z jeho pozostalosti vytiahol skladby z mladosti, ktoré napísal medzi 15. až 18. a pol rokom, keď ešte študoval na hudobnej škole, a tieto skladby skladal ešte ako amatér. Boli to naozaj skladby, ktoré on za života nezverejnil, ale nechal ich v svojom trezore. Do toho trezoru som sa dostal a bol som mimoriadne prekvapený, aké krásne a hodnotné skladby tu boli, pretože Suchoň a klavír to bola jedna nerozlučná tvorba, dvojica, celý život. A tam boli základy v tom, a teda tej virtuozity klavírnej u Suchoňa, ktorá bola skutočne geniálna. Tieto skladby som ukázal najprv hudobnému centru a potom som sa spojil s našim virtuózom Ladislavom Fančovičom, ktorý sa na ne pozrel, zapretoval a samozrejme, že v zápätí ich aj nahral. To bolo vlastne takým, dá sa povedať, predkrokom, predtým, než som sa podujal urobiť klavírne dielo Eugena Suchoňa, ktoré dovtedy bolo viac menej len nahrávané parciálne. To znamená, v rámci iných projektov a tak ďalej bol zaradený na to CD-čko, respektíve na ten nosič, aj Eugen Suchoň. Eugen Suchoň a klavír, hovorím, to sú spojené nádoby, lebo všetko, čo človek u ňoho zbadá v orchestrálnej podobe, respektíve prijíma v orchestrálnej podobe, je už skryté akurát v tej klavírnej faktúre. Takže keď človek si dnes vypočuje tieto klavírne diela, dostane okamžite predstavu aj tej orchestrálnej verzie. Na týchto štyroch CD-čkach, teda na tých štyroch nosičoch, musím povedať, je okrem celého kompletného klavírneho diela, teda už toho opusovaného od roku 1930, sú aj tri svetové premiéry. Ja som mal vždy dojem, že keď počujem jeho najhranejšie dielo, či už v dýchovej podobe, alebo v sláčikovej podobe, a to je Serenáda opus 5, veľmi známa Suchoňova skladba, ja som vždy vzadu počul aj klavírnu faktúru. A hovorím, to je jediné dielo, ktoré nemalo doteraz a vlastne do dnešných čias nemalo klavírnu verziu. Tak som poprosil mladého slovenského skladateľa Rudolfa Pepuchu, aby sa pozrel z tejto perspektívy na toto Suchoňové dielko, ale samozrejme, že dielo. A jemu sa moja predstava veľmi zapáčila a musím povedať, že urobil kongeniálnu verziu, to znamená, nerozoznáte, či tú verziu robil Suchoň, alebo niekto iný. Samozrejme, tá kongeniálnosť sa prejavila tak jasno, zrejme fantasticky, že máte dojem, že to skutočne napísal Eugen Suchoň. A musím povedať, že dal som posúdiť tú verziu klavírnu naozajstným odborníkom a povedali, že je to až neuveriteľné, ako to súznie so Suchoňovou, teda hudobnou retorikou. Ďalšia takáto svetová novinka, ktorá tu je, je poprvý raz na nosiči nahratá jeho známa rapsodická suita, ktorá dovtedy existovala len vo verzii pre klavír a orchester. Existovala aj verzia, teda pre dva klavíry, ale opakujem, nebola ešte nikdy nahratá. Koncertne bola asi dvakrát alebo trikrát predvedená, raz na Pražskej jari pri premiére a niekoľkokrát v Bratislave. Ale v tejto verzii pre dva klavíry nebola a tejto verzie sa ujali
dve mladé, musím povedať, slovenské virtuózky, Jordana Palovičová a Zuzana Biščáková. A nahrali to a je to znova úplne iná hudba v úvodzovkách ako tá orchestrálna verzia, ale krásna hudba. Táto skladba dostala, je dosť brutálna na Suchoňa ako na človeka jemného, ktorý sa vyžíval samozrejme v rôznych náladách citových, ale tá je veľmi silná, lebo vznikala v polovici 60. rokoch, keď situácia svetová bola naozaj veľmi, veľmi napätá. Ale oni ju povýšili svojimi, samozrejme, aj ženskými pocitmi a citným vyjadrením do jednej nádhernej, skutočne nádhernej oratória. Treťou skladbou, ktorá je tu zaradená, je jeho známa, to je jedna z posledných skladieb, Symfonická fantázia na BACH. Existovala doteraz len vo verzii klavírnej a orchestrálnej. Ja som v Suchoňovej pozostalosti našiel verziu pre orgán, klavír a bicie. Je to naozaj niečo jedinečné, pretože tá verzia ešte nikdy nebola sprístupnená verejnosti. A túto verziu sme teda nahrali tiež s dvoma našimi virtuóznymi mladými umelcami, Tomášom Nemcom a Bernadetou Šuňavskou v Slovenskom rozhlase. A takisto, kto si vypočuje tieto dve hudby, tie verzie, teda orchestrálnu a túto organovú klavírnu, povie, že ide o nádherný prepis, ale priamo z pera Evgenia Suchoňa, teda do tejto zvláštnej, veľmi zvláštnej, ale krásnej verzie. Takže to boli moje dôvody, prečo som s týmito 13 mladými umelcami vlastne začal komunikovať. Ja som si ich vyberal veľmi pozorne, veľmi som sa radil aj s nimi, chodievali ku mne a mnohé veci samozrejme museli aj naštudovať, lebo nie všetci poznali kompletnú klavírnu tvorbu Evgenia Suchoňa. Takže vlastne dá sa povedať, že sa zoznámili s úplne novým pre nich, v mnohých ohľadoch s novým skladateľom. Čo sa týka CD Evgenia Suchoňa piesňové cykly, to malo tiež svoju prehistóriu. Mala prehistóriu v tom, teda vydanie tohto CD malo prehistóriu v tom, že v roku 1978 som sa zúčastnil na premiére cyklu Pohľad do neznáma, ktorý premiéroval v Slovenskej filharmonii a so Slovenskou filharmoniou Peter Dvorský. Boli to tri piesne na moje texty a musím povedať, že to malo obrovský úspech a okamžite po tejto premiére Dvorského pozvali, aby tú pieseň nahral a spojili to potom do jedného, to bolo naozaj v roku 1978 a spojili to do jedného produktu. A prvá nahrávka jeho piesňových cyklov, Noctet solitudo, Ad astra, Pohľad do neznáma, tri piesne pre bas a bačovské piesne, to odznelo pred 30 rokmi, teda bolo vydané v tomto kompakte. Ja som si povedal, že na Slovensku dozrela momentálne taká interpretačná a silná vlna, že bola by škoda jej kapacity nevyužiť. Preto som oslovil 5 umelcov, spevákov a naozaj majstrov piesňovej interpretácie na Slovensku, ale musím povedať, že len na Slovensku, ale určite aj v európskych podmienkach. Tereziu Kružliakovú, Simonu Hovdu Šatúrovú, Pavla Bršlíka, Jozefa Benciho a Gustáva Beláčka, aby sme urobili a podujali sa nahrať oni, teda so Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu tieto piesne. Prvá predstava bola, že to bude len v klavírnej verzii,
ale títo umelci ma presvedčili, že Eugen Suchoň si zaslúži, aby tieto piesne a tie piesňové cykly vznikli len, teda musím povedať, tejto verzii orchestrálnej.